Robert Lališ pochádza z Bratislavskej Dubravky. Má jedného brata, jeho rodičia sú rozvedení. On má sám dve deti s dvoma rozličnými ženami. Vyrastal tam ako bežný sídliskový chlapec so svojím bratom v partii. Nie je to žiadna väzba, je to pomerne útlý, nízky človek. Vôbec nepôsobí ako niekto, kto by vzbudzoval fyzický rešpekt. Druhá strana mince je, že napriek svojmu nedostatočnému formálnemu vzdelaniu je Kýbel mimoriadne inteligentný človek a je to aj pomerne sčítaný a vzdelaný človek. To znamená, že nejakým samoštúdiom sa vzdelal v mnohých oblastiach, napríklad v histórii. Robert Lališ, alebo Kýbel, alebo Malý, sa stal šéfom skupiny Sýkorovcov po smrti Sýkoru a Durana. Bol to vlastne človek, ktorý bol relatívne vysoko v tej sýkorovskej hierarchii ešte aj za čias Miroslava Sýkoru. Po smrti týchto dvoch ľudí, ktorí tú organizáciu Sýkorovcov viac menej riadili, to celé prevzal on. Smrťou Miroslava Sýkoru odišiel jeden veľmi silný boss bratislavského podsvetia, avšak tá jeho skupina to bola vybudovaná po stránke personálnej, organizačnej a bolo logické, že táto skupina bude ďalej pokračovať. Robert Lališ podľa polície ešte túto skupinu viac prepracoval, dokonca niektorí policajti ich označujú túto skupinu ako najprepracovanejšiu, najštrukturovanejšiu, z hľadiska toho, že niektorí členovia sa medzi sebou vôbec nepoznali. Skupinu vraj rozdelil Robert Lališ teritoriálne, to znamená, že každé teritorium malo svojho šéfa. Bratislavu mal na starosti Ladislav Bališ, alias Dlhý Laco. Senec mal mať na starosti Peter Havaši až do jeho smrti. Potom prebral tieto aktivity Martin Bihári. A Záhorie mal mať na starosti Ivan Cuper, alias Vinsko. František Borbély je tiež veľmi zaujímavá postava tejto skupiny, pretože na prvý pohľad sa môžeme pýtať, či naozaj členom tejto skupiny bol. Častokrát vystupoval ako výrazne samostatná jednotka. On mal svoje územie, pripisovali sa mu záležitosti skôr ako vydieračky a také tie klasické veci ešte z tých 90. rokov, ktoré sa tam diali. On vzťah s tými Sýkorovcami určite mal. Oni sa stretávali, ich obchody mohli byť spoločné, ale keď si Kýbel nakreslil na stenu ten pavúk, tak si myslím, že on tam zaradeného nemal. Veľmi významná bola práve tá jedna podskupina, vražedné komando, ktoré patrilo priamo pod Lališa a toto vražedné komando realizovalo tie najťažšie zločiny, jednak dovnútra, jednak navonok, na objednávku, jednak pri riešení konfliktov s rôznymi konkurenčnými skupinami. Toto vražedné komando pozostávalo z niekoľkých ľudí, určite najznámejší medzi nimi bol Jozef Roháč. Medzi ďalších môžeme spomenúť Martina Biháriho, Petra Havašiho, Vladimíra Cabadaja. Určite medzi nich patrí aj Juraj Bilík. Takto mala byť rozdelená tá skupina a oni mali pod sebou ešte niekoľko desiatok členov. Celkovo sa hovorí o skupine Sýkorovcov ako o skupine, ktorá mala približne 150 členov. Túto skupinu on riadil veľmi pevnou rukou. On síce mal prezývku Kýbel, ale takisto mal aj prezývku Gestapák. Tá prezývka vznikla práve od jeho krutosti, od jeho tvrdých, nekompromisných zásad riadenia, ktoré on presadzoval. Neviem si predstaviť, že by nemal žiadne organizačné schopnosti alebo že by išlo len o tú hrubú silu, pretože naozaj, že tá skupina fungovala veľmi dlho a mala veľmi jasné a striktné pravidlá. Bolo zavedené, čo si môžu dovoliť biletári, čo si môžu dovoliť ochrankári, čo si môže dovoliť čierny výjazd, ako hierarchicky musia posúvať vyššie peniaze z jednotlivých skutkov, ako sa budú vyplácať ľudia, ktorí boli ako keby v úvodzovkách zamestnaní pre tú skupinu. Čiže
to, čo sa vybudovalo pod pojmom Sikorky, tak to malo potom na konci veľmi ako silnú štruktúru. Lališ bol tvrdý aj na svojich podriadených a vedel tvrdo a nekompromisne a aj tým najtvrdším trestom, to znamená vraždou, zasiahnuť voči človeku, ktorý bol neposlušný, ktorý napríklad sa pokúsil nejakým spôsobom spolupracovať s políciou alebo nebodaj poskytovať nejaké informácie. A v tomto zmysle bolo zaznamenaných niekoľko vrážd, ak došlo k takejto situácii a musel takýmto spôsobom zasiahnuť, tak jeho komentár na adresu takéhoto neposlušného člena podsvetia bol, citujem, nebol to dobrý mariňák. Je trošku taká tajomná osoba on. Keby sme Lališa porovnávali s Černákom, tak Černák veľmi okázale dával najavo, že je bohatý, že má moc, že je chovateľom tigrov, netajil sa tým, dal to do televízie, ukazoval sa. Pokiaľ prišiel problém, že ho obvinili z toho, že niekoho vydiera, zvolal tlačovku, kde tvrdil, že má len bezpečnostnú službu. Toto sme u žiadneho zo šéfov Sikorovcov nikdy nevideli. Mikuláš Černák oznamoval Robertovi Lališovi to, že Duran mal prísť za ním a mal mu oznámiť, že teda chce prebrať Sikorovcov. A z toho možno vyčítať, že oni mali medzi sebou dobré vzťahy aj s Robertom Lališom naďalej, nielen s Miroslavom Sikorom, a mali sa podieľať spolu na niekoľkých vraždách. Jednou z tých vražd bola vražda prednostu okresného úradu v Poprade, funkcionára HZDS Vladimíra Bachledu. Túto vraždu si mal objednať za 20 miliónov slovenských korún Peter Steinhubel. Mal si túto vraždu objednať najskôr teda u Sikorovcov a Sikorovci to mali sprostredkovať Černákovcom a Černákovci do toho, keďže pochádzal z Popradu, mali ešte nejakým spôsobom zapojiť aj ľudí z Popradu. Vladimíra Bachledu uniesli, posadili do akejsi presvedčovne v tom penzióne Šar, kde okolo neho chodili Černákové tigre. Keď prišiel notár, tak Vladimír Bachleda podpísal tie podiely v Tatravagónke na Petra Steinhubela. Potom nasledovala likvidácia pána Bachledu, ktorého pozostatky našli pomerne nedávno. A na tejto vražde sa teda mali spolu podieľať aj Sikorovci, aj Černákovci. Spolu. Vraždy v podsvetí neboli len dôsledkom bojov o moc a vplyv. Často bola vražda obchodným artiklom i prostriedkom na dosiahnutie zisku. Nie je v tom nič osobné, je to len biznis, zvyklo sa hovoriť. Roman Deák bol zavraždený 19 ranami zo samopalu a pištole. Podľa obžaloby si túto vraždu mal objednať Marek Trajter. Vraždu si mal objednať u Roberta Lališa v období, keď fungovalo to jeho tzv. Vražedné komando za sumu 10 miliónov korún. Roman Deák bol pred revolúciou pracovníkom, bufetárom v podniku Jednota. Po revolúcii v tom chvíľu pokračoval, mal nejaký stánok kdesi. Jeho oblasťou bola najprv gastronómia, ale popri tom, samozrejme ako mnohí iní mladí chlapi z tej doby, videl obrovské príležitosti, ktoré priniesla politická zmena v roku 89. Dal sa na podnikanie všetkého možného druhu. Pohyboval sa v skupine Eda Diniča. Jeho smrť sa viaže k peniazom, tak ako to často v tom prostredí býva. Oslovil ho Marek Trajter s istou ponukou istého biznisu, ktorý on sám nebol schopný zrealizovať, tak požiadal Romana Deáka. A Roman Deák s Diničovcami ten biznis zrealizovali, ale Marekovi Trajterovi ako majiteľovi know-how nedali z toho podiel. A preto si Marek Trajter objednal u Sikorovcov likvidáciu Romana Deáka. Nebolo možné ale zabiť Romana Deáka ako prvého, ako člena skupiny Diničovcov, bez toho, aby Sikorovci riskovali vojnu s Diničovcami. Pretože v tej chvíli by boli všetci stáli proti ním. Takže išlo sa salámovou metodou. Najprv treba zabiť hlavu skupiny. To bol Edo Dinič, potom jeho brata. A až tretí prišiel na rad Roman Deák.
vzhľadom na to, že skutok bol premlčaný, nemôžeme hovoriť o Marekovi Trajterovi ako o objednávateľovi tohto trestného činu, pretože nemáme na to právoplatné rozhodnutie súdu. Napriek tomu, že v rozhodnutiach súdov sa konštatuje, že keby nebol tento skutok premlčaný, tak Marek Trajter by bol, musel býval byť odsúdený za tento trestný čin. Obvinený Marek Trajter počas celého trestného konania svoju vinu popieral. Usvedčovali ho tí, ktorí túto vraždu realizovali. A náš trestný poriadok v prípade, že dôjde k zastaveniu trestného stíhania z dôvodu premlčania, dáva obžalovanému právo, ak chce očistiť svoje meno, tak má právo požiadať, aby súd v konaní pokračoval a rozhodol o vine. Pričom i v situácii, že by uznal jeho vinu, nemôže ho potrestať. Avšak podľa mojich informácií obžalovaný Marek Trajter toto ustanovenie trestného poriadku nevyužil. Nie len Miroslav Sýkora, ale aj iní príslušníci podsvetia mali snahu presadiť sa vo svete podnikania a politiky, ktorý poskytoval pestrejšie možnosti než výpalníctvo a prevádzka krčiem. Nová vláda viedla po roku 1998 svojimi opatreniami krajinu do Európskej únie, kde sa rysovali ďalšie lukratívne príležitosti. Nové trendy a osobné nevraživosti prispeli napokon k vojne v podsvetí. Medzi vrchným velením Sikoriek a obchodnou časťou skupiny Takáčovcov vznikala akási snaha dať dohromady svoje sily a v istých oblastiach podnikať spoločne. Na čo mal Surovčík povedať, že on nie je proti, lenže problém bude Jano Takáč, ktorý s niečím takým nikdy nebude súhlasiť. Na to mala prísť odpoveď, s Takáčom to zariadíme. A na to bol Jan Takáč zavraždený. Prešlo 14 rokov, kým sa podarilo vraždu Jána Takáča objasniť. Počas výkonu trestu si začal spýtovať svedomie a k vražde Takáča sa priznal bývalý šéf organizovanej skupiny z bratislavského Lamača Juraj Ondrejčák alias Piťo. Istý čas bol ministrantom v kostole v Lamači, ministroval veľmi známemu kňazovi Jankovi Suchaňovi. Niekoľkokrát sa takto tam objavil. A potom si vybral inú cestu a približne ako 16-17 ročný sa ocitol v skupine Sikorovcov. A Juraj Ondrejčák bol svojím spôsobom a je osobnosť. Hej. Je to človek, ktorý má veľmi vyhranené názory, ktorý má veľmi rozvinuté, niekedy by som povedal až hypertrofované ego. A to znamená, že on dlho pod nejakým velením nemohol vydržať. Mali spáchať nejakú lúpež alebo nejaký menší delikt, a nejak to nebolo v súlade s tým, že by to vedelo ako vedenie tej skupiny, čo sa tam veľmi vyžadovalo, a ja som počul, že malo dôjsť k nejakému ako veselejšiemu oslavovaniu toho, že niečo také urobili, tak ho Robert Lališ proste vyrazil z tej skupiny. On si potom založil, alebo prešli k nemu tí jeho blízky, k nemu do jeho vlastnej skupiny. Zaujímavé na tomto je, že ho jednoducho tí ostatní nechali, aby v tom Lamači a okolí pôsobil. No a nakoniec sa stal pre nich aj prospešný, pretože či už teda v prípade tej vraždy Takáča si dokázali Sikorovci u neho tieto záležitosti objednať. I keď sa vraždy v podsvetí chápali ako súčasť biznisu, u Juraja Ondrejčáka to tak celkom neplatilo. Nastala taká situácia, že Juraj Ondrejčák provokoval Jana Takáča. Bol to mladý mafián, mal určitý drive, mal určité schopnosti, mal odvahu a samozrejme si chcel robiť ostrohy. No ale Jan Takáč už bol akože teda stará vojna a tiež si nemohol nechať brnkať po nose. A stala sa taká vec, že jednoducho Juraj Ondrejčáka mal odrazu naloženého v kufri svojho auta. To väčšinou znamená už iba jediné, že vás niekto zakope v lese, keď už vás niekto má naloženého v kufri v aute. A taká je logika tohto sveta, teda myslím tohto sveta podsvetia. A Jan Takáč túto logiku porušil,
a nechal sa uprosiť od Juraja Ondrejčáka, že ho teda pustil, dal mu, jak sa hovorí, amnestiu v tomto prostredí a nechal ho žiť. Toto bolo niečo, na čo Juraj Ondrejčák nikdy nemohol zabudnúť. Nikdy. Bolo to pre ňa obrovské poníženie, to, že musel vlastne prosiť o život. Chvíľu trvalo, než Takáčovmu zástupcovi Robertovi Pálovi to došlo, zozbieral informácie a prišiel k tomuto záveru. Za likvidáciou Jana Takáča sú Sikorky, ktoré si to ale dohodli s Jožom Surovčíkom. A Pál sa postaral o to, aby bol zavraždený Jozef Surovčík. Na to zase odpovedali Sikorky tým, že zavraždili Roberta Pála. A nasledovala zase smrť na druhej strane, na strane Sikoriek, Petra Havašiho. Petra Havašiho, šéfa seneckej vetvy Sikorovcov, nahradil Martin Bihári. Potom po dlhej sérii vrážd v bratislavskom podsvetí nasledovalo obdobie niekoľkých rokov ticha, kedy o Sikorkách nebolo prakticky nič počuť. Ako keby niekam zmizli spolu s ich šéfom. Meno Robert Lališ, predpokladám, dlhé roky mnohým bratislavčanom nič nehovorilo. Žil kdesi skryte v úzadi. On mal údajne taký zvyk, že mnoho času strávil mimo Slovenska a údajne aj po tých akciách odchádzal zo Slovenska. A väčšinou sa teda utiaľ do Čiek, kde v Brne mal jednu základňu, aj v Prahe sa pohybal, čiže on tu vôbec nebol. Bol to podľa tých informácií, ktoré o ňom sú, bol mimoriadne opatrný až paranoidný človek. Bol tu vtedy, keď bolo treba, aby tu bol a veľa času strávil tak, že iba cez telefón vydal nejaké inštrukcie. Mnohí členovia skupiny nemali na neho telefónne číslo, to už naozaj bola nejaká výsada, že mohli s ním telefonovať. Čiže aj voči tým svojím bol veľmi taký, že opatrný a veľmi si mal premyslieť, že čo urobí. Vždycky chodil s ochránkou. Na miesta, na ktoré chodil, na stretnutia, ktoré boli dohodnuté, si vždycky niekoľkokrát overil, či je to naozaj ono. Do reštaurácií, do podnikov, kdekoľvek, kde vlastne vošli, vždycky išla pred ním nejaká sledka, ktorá zistila, kto tam je, či tam môže byť nejaká osoba, ktorá by mohla byť nebezpečná. Na rozdiel od teda mnohých bosov sa veľmi často presúvala aj na Feliciách. Pretože to boli autá, ktoré boli nenápadné a tým pádom on v tomto prípade ohrozený nebol. On samozrejme si platil ľudí, ktorí pracovali v policajnom zbore, mal ich skorumpovaných a je zaujímavé, že on sa takýchto ľudí nikdy nevážil. On vždy hovoril, že buď si vagabond, alebo si policajt. Nemôžeš byť jedno aj druhé. Keď chceš byť jedno aj druhé, tak samozrejme ja takémuto policajtovi rád zaplatím, ale nikdy si ho nebudem vážiť. To bol jeden zo spôsobov, ako si zabezpečoval informácie o tom, čo sa deje vo vzťahu k jeho osobe a ako by sa dalo možno niektorým veciam predísť. Prinajmenšom od roku 1998 bol Lališ v permanentnom kontakte s niekým zo spravodajskej služby. Ticho okolo Sikorovcov medzi rokmi 2004 až 2010 vyvolávalo dojem, ako keby prešli na čas do zimného spánku, aby tu mohli byť večne. Pravdou skôr bude, že kdesi v bezpečnostných štruktúrach štátu si zabezpečili takú dôkladnú ochranu, že orgány činné v trestnom konaní nemali na nich dosah. V roku 2010 sa zrazu objavil na polícii človek z tej skupiny pod Sikorovcom. Bol to svedok Radovan Gerič, ktorý sa ohlásil, že by teda chcel vypovedať o tom, čo robia Sikorovci, pretože sa obával o život. To mal byť človek, ktorý pôsobil v seneckej vetve Sikorovcov akoby letár, ktorý potom bol poverený vyberaním výpalného a vyberaním peňazí za rôzne aktivity a niečo nezaplatil tej skupine, za čo dostal zákaz chodiť do podnikov, ktoré pod nich patrili. Myslím, že mu zobrali aj auto a obával sa, že by mu mohli siahnuť na život. V tomto strachu sa ozval policajtom a zrazu začal rozprávať, že existuje skupina Sikorovci, ako je rozčlenená, aké postavy tam patria, čo robia a menoval skutok po skutku,
ktorý mali mať na svedomí tí senecký Sýkorovci. Po jeho výpovedi sa k nemu pridal ešte jeden ďalší svedok. Ten zase mal ako keby taký celkom globálny prehľad o tom, ako fungujú tí Sýkorovci od centrály až po spodok. A zrazu proste boli na svete výpovede, že takto to je. A tým policajtom sa podarilo ako keby spájať tie ich výpovede s nejakými skutočnými udalosťami. Vo februári 2010 policajné orgány udreli prvý raz a začali s rozsiahlým zatýkaním v Bratislave, v Senci a v Pezinku. Senecká vetva Sýkoriek prestala fakticky existovať. Zadržali ich, obviňovali ich, ušiel im iba ten Martin Bihári, prezývaný Rus, ktorý bol šéfom gangu. On potom neskôr priznal, že vlastne dostal zrejme od Roberta Lališa signál, že by mal odísť, že sa chystá nejaká akcia. Rok potom sa mala skupina okolo Ladislava Bališa, ktorého prezývajú dlhý Láco, sa mala pokúšať o prípravu vraždy svojho vlastného člena, toho Martina Hrabaríka, ktorého prezývali Rezeň. Tento človek sa vtedy ukrýval, lebo figuroval ako obvinený v jednom vydierackom únose v Nitre. A tá skupina sa obávala, že keby ho náhodou polícia chytila, pretože už nebol vraj taký opatrný, že by sa skrýval, že by nemohlo dôjsť kontaktu, že sa pohyboval niekedy aj voľne po ulici, tak sa obávali, že by sa to dalo rozkryť a začali pripravovať jeho likvidáciu. Chceli na jeho vylákanie použiť jeho dlhoročného kamaráta, toho Rohla, že ten Rohlo si nevedel predstaviť, že spôsobí vlastne smrť vlastného kamaráta, prezradil polícii prípravu tej akcie a proste v deň, keď sa dávali dokopy, tak polícia vlastne druhýkrát udrela na Sýkorovcov. Takto zasahovali desiatky kukláčov vo štvrtok večer v našom hlavnom meste na rôznych miestach súčasne, a to pred jedným z najväčších nákupných centier za čerpacou stanicou v Petržalke, v reštaurácii pri jazere Zlaté piesky a vo fitness centre v Ružinove. Podľa polície mala práve skupina Sýkorovcov už dlhšie plánovať likvidáciu jedného zo svojich členov, a to Martina Hrabárika, prezývaného Rezeň. Vraj ho chceli vylákať na stretnutie a potom zabiť a zrejme aj zakopať. Pri policajnej prehliadke auta jedného z obvinených našli údajne páč a lopatu. Ten však tieto skutočnosti na súde poprel. Počas prehliadky zaistili 4 krátke guľové zbranie, ktoré sú momentálne predmetom expertízneho skúmania, a taktiež zaistili aj dôkazné materiály, ktoré by mohli mať súvis s prípravou vraždy. Ladislav Bališ, jeden z údajných bosov Sýkorovcov, Juraj Bilík, William Rafael, Richard Šulka a Filip Nerád, tak po zadržaní a obvinení z prípravy vraždy skončili vo väzbe. Opatrnosť a zrejme i včasné informácie prispeli k tomu, že záťahu polície dokázal šéf Sýkoriek Robert Lališ uniknúť. On sa už vtedy ukrýval viac menej na oko, potom samozrejme, keď prišlo k jeho prvému obvineniu a začali ho hľadať, tak samozrejme Robert Lališ v tom momente ušiel. S tou bratislavskou partiou zobrali a obvinili aj Juraja Bilíka, prezývaného Čapatý, ktorý bol úplne najbližším človekom, podľa vlastných slov, Roberta Lališa. Posledných 13 rokov, v podstate od šoféra, šéfa ochránky, poskoka, mal pre neho robiť všetko. A síce na začiatku nepriznával nič, ale počas toho procesu nadobudol pocit, že sa o neho vôbec nestarajú, že za ním nikto neprišiel do väzby, že mu nezabezpečili adekvátne zaplatenie advokáta. A proste sa prihlásil a s hláškou, že mením svoj život, povedal, že on sa teda prizná, že povie všetko, ako bolo, a že povie polícii celú vražednú sériu. Členstvo v jednej z najstarších organizovaných skupín podsvetia, vražda a nedovolené ozbrojovanie. Tieto tri skutky má na krku okrem ďalších obžalovaných aj Juraj B. Ten poslal predsedovi Senátu list, ktorý zmenil dnešné pojednávanie. Jeden z obžalovaných poslal list predsedovi Senátu, v ktorom mu oznámil, že sa chce priznať a že chce vypovedať ku všetkým skutkom uvedeným v obžalobe. Obžalovaný Juraj B. vysvetlil, ako skupina fungovala, opísal jej členenie. Podľa jeho slov vyberali výpalné na Záhorí, v Seneckom okrese a v hlavnom meste. Každá z týchto vetiev mala svojho vlastného šéfa. To sú ich prezývky, pod ktorými vystupovali. Po odrátaní svojich výplat mali peniaze posielať šéfovi, ktorým vraj bol Robert L., prezývaný Kýbel. Ten je na úteku. Toto všetko určite teda zohralo veľkú úlohu aj v tom zohľadnení jeho výšky trestu, aj v tých ďalších kauzách. Pridávali sa potom ďalší bývalí Sýkorovci, ktorí spolupracovali
Keď polícia zadržala na Morave ďalšieho popredného predstaviteľa gangu Sýkorovcov Martina Biháriho, tak vtedy bolo už len otázkou času, že padne aj Lališ. Po skončení vyšetrovania v roku 2015 bolo začaté dokonca hlavné pojednávanie vo veci skupiny Roberta Lališa a jeho teda najbližších spolupracovníkov, avšak vo vzťahu k Lališovi bolo vedené stíhanie proti Ušlému. To je osobitný spôsob trestného konania, pretože do času hlavného pojednávania nebol zadržaný, napriek tomu, že bol vydaný na neho medzinárodný zatýkač. Tak tento medzinárodný zatýkač nakoniec mal úspech, pretože v októbri 2015 bol Lališ zadržaný v Kolíne nad Rýnom. Roberta Lališa priviezol na Slovensko vládny špeciál krátko po poludní. Prevoz prevádzali prísne bezpečnostné opatrenia, vo vzduchu bol policajný vrtuľník. Údajný boss Sýkorovcov sa roky ukrýval v zahraničí, až kým ho v októbri nechytila polícia v Nemecku, kde sa už nachádza za múrmi Banskobystrickej väznice. Hľadanú osobu, ktorú koncom októbra zadržali v Nemecku, dnes slovenská polícia prevzala od nemeckých orgánov. Ide o vykonanie viacerých európskych zatýkacích rozkazov vydaných špecializovaným trestným súdom v Pezinku. Robert Lališ je obžalovaný z viacerých vrážd. 6 prípadov je už na súde a 5 v prípravnom konaní. Potom ako údajného mafiána priviezli na Slovensko, sudca niekoľko hodín rozhodoval, či ho vezmú do väzby. Napokon rozhodol, že ho počas stíhania nechá vo väzbe. Obáva sa totiž úteku údajného mafiána a toho, že by mohol ovplyvňovať svedkov. To, čo vyzeralo, že bude veľmi jednoduché a že tohto človeka sa podarí posadiť na doživotie do väzenia, vyzeralo to ešte po prvom rozsudku špecializovaného súdu, ktorý rozhodol v tomto prípade naozaj expresne. Sa nakoniec ukázalo, že no, keby to nebolo smutné, tak je to až vtipné, čo sa okolo tejto osoby deje. Pretože Roberta Lališa a spol. Odsúdil špecializovaný súd na doživotie. Najvyšší súd v Senáte so Štefanom Harabinom to zrušil. Dostal to znova špecializovaný súd, v Senáte so Štefanom Harabinom to zrušil opäť. Vraj žiadny zo sudcov špecializovaného súdu nemôže Kýbla odsúdiť na doživotie, pretože sú všetci zaujatí. Prehodili to na krajský súd, z krajského súdu to ale zasa najvyšší vrátil na špeciál. A teraz sme v štádiu, v ktorom nikto netuší, čo sa v zásade bude diať, pretože ak to špeciál znova odsúdi a znova to napadne do Senátu Štefana Harabina, ten už aj mne osobne hovoril, že nebude mať inú možnosť, ako to jednoducho zrušiť znova. Robert Lališ, prezývaný Kýbel, si rozsudok na lavicu obžalovaných v Banskobystrickej väznici vypočuť neprišiel. Včera vyhlásil, že sa cíti byť nevinný, pričom Senát mu vraj uprel právo na spravodlivý proces. Trvá na svojich doterajších vyjadreniach, to zbere vyhotovíme aj písomné odvolanie. So svojimi spoločníkmi je Lališ súdený za 6 brutálnych vrážd z konca 90. rokov, založenie a zosnovanie zločineckej skupiny a za ďalšiu trestnú činnosť. Špecializovaný trestný súd v Banskej Bystrici svoje rozhodnutie spred roka nezmenil a vymeral im rovnaké tresty. Okrem Roberta Lališa dostali do živote aj Ivan Cuper a Jozef Roháč. Martin Bihári, prezývaný Rusi, odpikáva 23 rokov a Alojz Kromka je už právoplatne odsúdený na doživotie. Proti dnešnému rozhodnutiu sa odvolali ich obhajcovia. Odvolal sa aj prokurátor, ktorý podal námietku zaujatosti proti členom Senátu Najvyššieho súdu pod vedením Štefana Harabina. Popri tom, čo sa toto všetko deje, je Kýbel momentálne vo väzbe, v ktorej by mal byť ešte niekoľko rokov, ale dá sa povedať, že reálne hrozí, že sa môže dostať na slobodu. Zaujímavé je, že Lališ do dnešného dňa tvrdí, že nič z toho neurobil. Lališ stále, na rozdiel od mnohých ostatných, ktorých odsúdili a ktorí s políciou spolupracujú z tejto jeho skupiny, on stále tvrdí, že je nevinný. De jure zatiaľ stále po tom neuveriteľnom ping-pongu na tých súdoch, tak on ešte doposiaľ odsúdený nie je. Ale tých skutkov je veľké množstvo a tie skutky, čo sa týka aj vrážd, alebo prípravy vrážd, objednávky vrážd, oni v zásade pribúdajú aj teraz v tomto čase. No to volá, kedy bolo ešte v časoch Černáka, že nebolo vykopaného hrobu, pri ktorom by Černáka neobvinili, tak teraz je presne v tejto fáze vývoja aj Lališ. Skupina Sýkorovcov podľa mojej mienky prestala existovať vtedy, keď Kýbel utekol do zahraničia pred zatýkačom. A vo chvíli, ako začal Juraj Bílik alias Čapaty rozprávať, tak tam už začal každý hrať iba na svoje tričko.
všetci pochopili, že ak majú akú takú nádej dostať primeraný trest, tak musia spolupracovať s orgánmi činnými v trestnom konaní a vylepšiť si nejakú pozíciu v rámci trestného konania. Samozrejme, že tí ľudia, ktorí tvorili také širšie podhubie Sikorovskej skupiny, sa nevyparili a sú tu v Bratislave, ale myslím si, že nikto z nich nemá ani chuť, ani peniaze, ani organizačné a iné schopnosti na to, aby dal dohromady nejakú takú partiu. A ďalšia vec je aj taká, že už pominuli tie časy. Tieto klasické partie organizovaného zločinu už dnes v princípe neexistujú. A ak existujú, tak len vo veľmi obmedzenom priestore a s veľmi obmedzenými možnosťami. Dávno sme tu už nemali, že by sa boli takto niekde strieľali po uliciach. Z tohto pohľadu môžeme povedať, že možno je to preč. Nejaká super viditeľná skupina, ktorá by napríklad pôsobila v Bratislave, o ktorej by všetci vedeli, že sú to oni, ale nikto by na nich nevzťahol ruku, tak ako sa to dialo v tých rokoch s ostatnými skupinami, taká viditeľná tu nie je. Ale to neznamená, že tu nikto nie je.